Achei que lá foi tentando. Zgasta, którą sobie mamy. Fox Capri nunca louco.
Guppy? Yeah. Guppy, Guppy. What's the hell's an attitude? Cosa lo fai io, Giuseppe? Dice. Piace, vuol dire, proprio sulla voglia, sulla mia voce. Posledná šanca. Ohromne vnímajú. Zatvárame, zatvárame. Mám to rád. Kedy má byť tá hruška hotová? Už je. Záleží, koľko percent mu chceš mať. Veď už to je. Už to je aj pripečené. Ale disco. No, teraz musím skrievať. Ja. Ste modrá divá, ktorá sú to má. Ja len káč. Yes. Myslím, že som dráco. Оливочки. Номерочка.